Kosti v skalách. Lekcia, ktorú máme dnes večer, sa nazýva Kosti v skalách, pretože budeme hovoriť o fosílnom zázname. A fosílie vždy budili záujem mladých ako aj starších. Takže čo sú tieto kosti v skalách a prečo sú tak odlišné od tých, čo vidíme dnes? Viete, vedci by chceli, aby sme verili tomu, že všetko sa odohralo pred miliónmi a miliónmi rokov a že tieto tvory sa potulovali po zemi niekedy v dávnej minulosti a reprezentovali úplne iný druh života, ako máme dnes. Tak ako sme videli v predchádzajúcej lekcii, prešli sme geologickým stĺpcom, ktorý nikde na svete neexistuje v celku. A tiež sme spomenuli, že v geologickom stĺpci boli tvory, o ktorých vedci tvrdia, že predstavujú evolúciu života od jednoduchého po zložitý. Tak sa to aspoň uvádza v školských knihách. Tak je to prezentované na školách a v podstate tá teória vraví, že eukaryoty, čo sú jednobunkové organizmy, od jednoduchších až po tie, ktoré majú jadro tak ako my, tieto sa vyvinuli počas miliónov rokov. A potom asi pred 600 miliónmi rokov tu zrazu máme tento úžasný záznam života na Zemi, počnúc od všetkých týchto tvorov v priebehu všetkých tých období, až kým sa dostaneme k hominidom v neskorších dobách tohto vývoja. A hovoria nám, že táto evolúcia odzrkadľuje prechod od jednoduchého po zložité. Takto sa to uvádza na školách. Povedia vám, že v spodných vrstvách máte primitívne tvory ako tieto, ale v skutočnosti tam nie sú žiadne primitívne tvory. Toto treba povedať jasne. Neexistuje nič také ako jednoduchý organizmus. Každý organizmus na tejto planéte je veľmi, veľmi zložitý. To, čo tu máme, sú morské živočíchy, väčšinou morské sesílie. Väčšinou na spodku toho stĺpca, čiže tvory, ktoré lezú po morskom dne. Ak pôjdeme trocha vyššie v tom stĺpci, nájdeme tam tvory, ktoré sa pohybujú a plávajú. Ale na tých organizmoch nie je nič jednoduché. Oni majú veľmi, veľmi zložité biochemické systémy, anatomické systémy, všetko je tam. Všetko bolo vyvinuté. Keď pôjdeme vyššie, v silurianskej vrstve je viac tých lezúcich červov a iný materiál. A potom prídeme do devónskej vrstvy, ktorá je známa ako doba rýb. Teda v devónskej vrstve je mnoho rýb. A ten záznam je plný rýb. Niektoré veľmi zaujímavé fosílie rýb. O chvíľu sa na ne pozrieme. Potom ideme vyššie. Prídeme k rastlinnému materiálu a je zaujímavé, že ten rastlinný materiál, ktorý sme predstavili v Mississipskej a Pensylvánskej vrstve, neobsahuje mnohé kvetové alebo kvitnúce rastliny, alebo tie moderné, a tak sa predpokladá, že tieto boli prvé a tie ďalšie prišli neskôr, hoci tam sú veľmi zaujímavé anomálie, s ktorými sa budeme zaoberať neskôr. Teda takto viac menej, veda vraví, to vyzeralo. Bola to doba papradia a cikát a podobných zaujímavých organizmov. Potom prichádza doba väčších tvorov. Najprv to bola doba obojživelníkov, potom prišla doba plazov, trias, jura, krieda. A zrazu tu máme totálnu deštrukciu všetkého. A potom prichádza doba cicavcov a vtákov. A vravia nám, že toto je ten záznam toho, ako sa vyvinul život. Ale existuje viac ako jeden spôsob, ako sa dá získať záznam. Napríklad, ak by som mal v záhrade jazierko a buldozer príde s hromadou bahna a šup, zasype to moje jazierko, čo by predstavovalo veľkú katastrofu. Ak na dne toho jazierka boli nejaké rastliny a lezúce červy, potom nejaké slimáky na spodku bahna, ak v jazierku plával zlatý karas a na hladine kačica, a ak by sa všetko toto zasypalo, potom by tieto tvory boli pochované v tomto poradí. Teda, ak by som ich jedného dňa chcel vykopať, našiel by som na dne červy, trocha vyššie slimáky, potom tú rybu ešte vyššie v bahne a napokon tú kačicu.
Dôjdem k záveru, že z červov sa vyvinuli slimáky, zo slimákov ryby a z rýb kačice? Až tak jednoznačné to nebude. Však cicavce a vtáky majú tendenciu plávať na hladine. A tak existujú aj iné spôsoby, ako vysvetliť tieto štruktúry, ktoré nachádzame vo fosílnom zázname. A ani nemusíme ísť príliš do detailov. Uvidíme, o čom bude ten všeobecný obraz. Takže fosílie, ktoré nachádzame, tiež určujú vek. Napríklad, toto je princíp fosílnej korelácie. Ak nájdem určitú fosíliu v jednej vrstve na určitom mieste a nájdem tú istú fosíliu v inej oblasti, tiež vo vrstve, potom usúdim, že tie dve vrstvy majú ten istý vek. Takže ako sa určí vek nejakej vrstvy? Podľa fosílie, ktorá je v nej. Takže táto vrstva dostane svoj vek podľa svojej fosílie. A táto fosília dostane svoj vek podľa čoho? Podľa svojej vrstvy. To je kruhové uvažovanie, teda daná vrstva je taká stará, pretože tá fosília má ten istý vek ako tá vrstva a tá vrstva má ten istý vek ako tá fosília, pretože tá fosília je rovnako stará ako tá vrstva. Je to jasné? Neexistuje tam žiaden vek. Akýkoľvek vek si zvolíte, bude to v poriadku. Aký len chcete. Dokonca aj staré školské knihy vravia, ak je fosília pokrytá mokrými usadeninami, erózia počasím sa neuskutoční. A z tohto dôvodu rýchle pochovanie je snáď najdôležitejšou podmienkou umožňujúcou fosilizáciu. Predmety musia byť pochované rýchlo, aby neznili a tak nezmizli. A potom ďalej sa píše: vodou nesené usadeniny sú oveľa viac rozptýlené než všetky ostatné prvky a tak tvoria veľkú väčšinu fosílií. Teda zdá sa, že všetko bolo pochované vo vode a všetko muselo byť pochované rýchlo. Čo by mohlo v rýchlosti pochovať veľrybu alebo dinosaura okrem nejakej veľkej katastrofy? Naozaj sa zdá, že všetko bolo pochované vo vodnej usadenine, ale vraj nebola žiadna vodná katastrofa. Žiadna potopa. Dáva to zmysel? Veru nie. Ak sa pozriete do súčasných školských kníh, uvidíte takéto obrázky. Dinosaury a potom výbuch nejakej tej sopky. Toto sú alosaury a stegosaury. Prechádzajú sa tu. Pochová ich príval bahna a potom počase nastane nejaká erózia. Odhalí ich. A potom ich môžete nájsť a študovať. Takto nám vravia, že sa to stalo. Ale v skutočnosti takto sa to nestalo. Dôkazy potvrdzujú, že organizmy boli zmyté na určité miesto vodou. Ako dlho to trvá, kým sa niečo zmení na fosíliu? To sme si už povedali. Netrvá to dlho. Pamätáte si tých plyšových medvedíkov, ktoré sa zmenili na fosílie vo vode bohatej na minerály, ktoré sú na to potrebné? Tu je klobúk, banícky klobúk vystavený v múzeu v Austrálii. Pochádza z bane, ktorá bola zatvorená asi pred 30 rokmi a ten klobúk je ako tuhá skala, teda zmenil sa na skalu za veľmi krátku dobu. Dobre teda, pozrime sa na tento fosílny záznam. Tu sú fosílie rýb a ako vidíte, niektoré ryby sa veľmi dobre zachovali. A niekedy sa nájdú obrovské náleziská pokryté rybami. V Afrike, v Juhoafrickej republike máme oblasť, ktorú nazývame Eka. Je to jedna z tých devónskych dôb a sú tam veľké hromady rýb. Čo je taktiež veľmi zaujímavé je, že veľa z tých rýb, ktoré nachádzame, sú dobre zachované, ale mnohé z nich sú bez hlavy. Keď som si ako študent prezeral tieto paleontologické nálezy, myslel som si, wow, vyzerá to, že tieto ryby žili počas francúzskej revolúcie, pretože väčšina z nich prišla o hlavu. Ale na rybách je zaujímavé to, že keď ryba zomrie, leží na vode a hnie. Prvé, čo sa stane, bude, že väzy, ktoré držia hlavu, sa rýchlo rozložia a hlava odpadne. A napokon sa tá ryba nafúkne, všetky šupiny z nej odpadnú a potom sa tá ryba rozloží. A po veľmi krátkej dobe je po rybe. Dnes sa takáto fosilizácia týchto tvorov nedeje. Jednoducho sa stratia ako potrava pre baktérie a zdochlinožravce. Tie prídu a je po nej. Je po nej. Ale tu sa niečo stalo a veľa z tých rýb sa zachovalo vo výbornom stave. To znamená, že ich niečo muselo pochovať v okamihu. Niektoré z nich, alebo veľa z nich je bez hlav, čo znamená, že po smrti plávali na vode niekoľko dní, nie dlhú dobu, a potom boli pochované.
Nachádzame takéto ryby s ťažkými kostnatými šupinami a keď ich nájdeme, povedia nám, že to je primitívne. Nuž, to je ale dosť vyspelá črta, ťažké kostnaté šupiny. A ak sa pozrieme na nejaké súčasné ryby, ako je napríklad jeseter, ten má také kostnaté šupiny. A čo o ňom tvrdia? Je to primitívna ryba. To je veľmi stará primitívna ryba. Prečo? Pretože vyzerá stará a primitívna? A robia to isté s nosorožcami. Nosorožec vyzerá vráskavo a starobile však, a my sa naň pozrieme a povieme, to je poriadne starobilé zviera. Musí mať starobilý pôvod, ale v skutočnosti nosorožec je cicavcom. A kedy sa zjavili cicavce? Podľa evolučnej teórie v nedávnej minulosti. A tak nemôžeme dospievať k záverom podľa toho, ako niečo vyzerá. Musíme sa riadiť faktami. Tu je ryba, ktorá žije v prítomnosti s kostnatými šupinami a nie je starobilá, žije dnes. Toto je jeseter. To je ryba, z ktorej sa získava kaviár, ak také niečo obľubujete. Ďalej sa tu nachádzajú fosílne náleziská pokryté šupinami. Nič takého sa dnes nedeje. Šupiny sa za určitú dobu v mori rozložia. Môžete ísť kopať na dno mora. Nenájdete tam kopy šupín, ktoré by sa mohli zmeniť na fosílie. To jednoducho neexistuje. A tak toto je katastrofizmus, tak ako kôra, ktorá bola odlúpnutá zo stromov, keď sa točili vo vode a potom boli pochované. Sú tam vrstvy kôry, čo tiež nedáva zmysel, ak sa neodohrala katastrofa. Tu sú zaujímavé črty. Ryby, malé a veľké, pochované spolu a niekedy sa nájdú fosílie, kde jedna ryba žerie druhú, pritom keď sfosilizuje. Čo sa tu odohralo? Je zrejmé, že keď sa to udialo, tá ryba si plávala, zahryzla si do tej druhej a skôr, než by ste povedali 21, čo sa stalo? Bola pochovaná a bolo po nej. Presne to sa stalo. Toto je katastrofizmus. A táto fosília tuná, táto ryba je perfektne zachovaná. Dokonca je vidno aj malé vlnky okolo nej. Táto ryba bola doslova pochovaná zaživa. V okamihu. Pretože je tak perfektne zachovaná. Prísun kyslíku bol okamžite prerušený. Veda nám tvrdí, že fosílny záznam nie je dokonalý, pretože mäkkýše zvyčajne nefosilizujú. To nie je pravda. V zázname sú milióny fosílií mäkkýšov. Tu je jedna. Toto je medúza. A ako vidíte, je dokonale uchovaná. Vo fosílnom zázname je hromada tvorov, mäkkýšov, ako aj iných, dokonale zachovaných. A tak nie je dôvod, prečo by mal niekto tvrdiť, že sa nevyskytujú vo fosílnom zázname, pretože nemôžu ľahko sfosilizovať. V knihe Evolúcia života sa píše: čas a opäť vietor, voda a ľad odrezali a zničili skaly, ktoré sa predtým zdvihli a vytvorili kontinenty. To, že fosílny záznam vôbec existuje, je pozoruhodné. Toto je fascinujúca pointa. Zamyslite sa nad tým. Tu máme všetky tie geologické vrstvy a oni obsahujú všetky tieto fosílie. Zoberme do úvahy nejaké pohorie, ktoré rýchlo eroduje a mizne. Čo sa odstraňuje tou eróziou? Záznam času so všetkými fosíliami v ňom. A tak napríklad Himaláje erodujú rýchlosťou minimálne 2 metre každých 1000 rokov. To je presné číslo, ktoré sa uvádza. Okolo 2 metre každých 1000 rokov. To je tak trocha vyše 2 jardov. A je veľmi zaujímavé, že ak to je tak, že postupne miznú, prečo tie hory stále existujú? Veda na to odpovie a povie: hory sú tu stále, pretože tie hory stále rastú. To sa nazýva orogenéza, zdvih hory. To je v poriadku. Celkom dobrá teória. A v skutočnosti tie hory naozaj stále rastú. Je to totiž možné zmerať a ten rast viac menej drží krok s eróziou na vrchu. Ale tu je problém. Ak tento proces už trvá milióny rokov, ak vrchol eroduje, pričom výška sa nemení kvôli tomu zdvihu z dola, je možné stále mať záznam histórie sveta na vrchole? Áno alebo nie?
Nemôžete si zjesť tortu a zároveň si ju ponechať. Nie je možné, aby to zmizlo a povedať, že to vzala erózia, pričom je to stále tam, pretože tá hora stále rastie. Potom by tam mal byť iba materiál zo spodku. Ale nie, na vrchole je celý záznam a takto nie je možné. Teda niekde v tom príbehu je chyba. Teda je tu problém. Ako je možné stále mať fosílny záznam, keď by mal byť dávno preč kvôli procesu zvanému erózia počas miliónov a miliónov rokov? A tak niektorí vedci podali také pozoruhodné vyhlásenie. Historická geológia je záznam udalostí, z ktorých sa väčšina nikdy neodohrala, v čase, z ktorého väčšina nikdy neexistovala. Nuž, pozrime sa, čo ďalej tvrdí veda. Časopis Time pozbieral vyjadrenia vedcov a rozšíril ich všade po svete, aby sa s ním mládež aj všetci ostatní oboznámili. Evolúcia nadzvukovou rýchlosťou. Viete, keď som na univerzite študoval za magistra, učili nás tam darwinizmus. Darwinizmus má aspoň logiku, ale darwinizmus si vyžaduje to, čo nazývame gradualizmus. Postupná zmena počas času z jednej formy na druhú. To je gradualizmus. Lenže keď sa pozriete na fosílny záznam, tam nevidno gradualizmus. Gradualizmus znamená, že by ste mali vidieť malé zmeny, ktoré sa odohrali v priebehu času a získať tak dokonalý obraz tvorov od primitívnych až po zložité vo fosílnom zázname. Nie je to logické? To by sa očakávalo. Ale to sa vo fosílnom zázname nenachádza. V skutočnosti uvidíte, že tie tvory sú tam. A tu máme problém. A tak prišli na scénu neodarwinisti. Ľudia ako Stephen Jay Gould a všetci tí ostatní, čo pracovali na Harvarde a povedali, nie, odohralo sa to takto. Mali sme dlhé obdobia stability a potom rapidné zmeny. A preto nie je vidno tie spojovacie články medzi tvormi. Teda evolúcia nadzvukovou rýchlosťou. Ako rýchlo sa tvory vyvinuli? Keď život explodoval. Veľký tresk v evolúcii živočíchov. Toto je vedecký článok a bol publikovaný v žurnáli Scientific American. Súhrn udalostí, ako sú dnes známe. Teraz sa pozrime, že kto to vydal. Zodpovedná osoba je Jeffrey Levington, profesor a predseda oddelenia ekológie a evolúcie na štátnej univerzite štátu New York v Stonebrook. A tak on je tá kvalifikovaná osoba, ktorá nám môže povedať, ako sa veci majú dnes. A tak sa spýtajme samotných vedcov, čo je status quo. On píše: Kambrická explózia, to je najnižšia vrstva, kde sa život naraz objavil. Bola charakteristická náhlym a zhruba súbežným objavením sa mnohých rozličných foriem živočíchov takmer pred 600 miliónmi rokov. Žiadna iná doba v histórii života zvierat sa nedá porovnať s touto, všimnite si to slovo, pozoruhodnou explóziou evolučnej kreativity. To je veľmi zaujímavé. A potom pojednáva o súčasných tvoroch. To je dôkaz získaný z usporiadania 18S ribozomálnej RNA, ktorá naznačuje, že veľa druhov a veľa živočíšnych kmeňov. Čo je kmeň? To je obrovská kategória, skupina zvierat. Napríklad všetky slimáky, všetky morské lastúry, všetky sépie a chobotnice a všetko toto tvorí jeden kmeň, filum. A potom máme všetky článkonožce, čo sú tvory s kolbovými, článkovými nohami, všetky kraby, všetok hmyz, všetky malé raky, všetky tvory, ktoré majú nohy. To je ďalší kmeň, filum. Takže toto sú obrovské kategórie zvierat. A oni naznačujú, že veľa z tých kmeňov sa objavilo takmer naraz. To znamená bum a boli tam. Stephen Jay Gould píše, rýchle, ako sa ukazuje, bolo oveľa rýchlejšie, ako by si ktokoľvek myslel. Toto je článok v časopise Nature, v paleontologickej časti. To je najlepší časopis svojho druhu na svete, aspoň sa tak verí. V článku z toho a nie nad tým sa píše. Staré školské knihy uvádzajú, že náš kmeň, poviem to inak, skupina, do ktorej patríme my ľudia, mala byť vrcholom evolúcie.
Kde to zapadá? Na samý koniec evolučného procesu, či nie? My by sme sa mali objaviť posledný, tento kmeň. Takže staršie školské knihy uvádzajú, že náš kmeň, strunatce, sa objavil až v nasledujúcej ordovicianskej dobe, ordovik, a že táto neskoršia evolúcia musí znamenať pokročilý stav. Ale v skalách Burgess Shale sa nachádzajú strunatce. Čo to znamená? Nuž oni identifikovali strunatca z Chengjiang fauny, ktorý teraz spečatil osud tohto zavádzajúceho úsilia v snahe urobiť náš pôvod špeciálny. Strunatce sa objavili počas Kambrickej explózie. Ups, čo to znamená? Toto znamená, že každý kmeň, každá skupina vrátane tej, do ktorej patríme aj my, tu bola od začiatku. A toto je závažný problém. Avšak v poslednej dekáde objavenie a vývoj ďalšej fauny neskutočne dobre zachovaných mekýšov z kambrickej doby v Číne dokázalo, teraz si všimnite, že plná rozmanitosť druhov tu bola už počas samotnej explózie. To znamená, že všetko, každá forma života, každý druh, ktorý existuje dnes, tam bol odkedy? Odkedy? Od začiatku. Ja si to tu nevymýšľam. Toto sú špičkoví vedci svojho druhu na svete. Všetko tam bolo od začiatku. Ja sám som v živote najprv rozmýšľal ako gradualista. To je jediná logická alternatíva. Darwinizmus je jediná logická alternatíva. Ale prosím, nemýlte si logickú so správnou. Niečo môže byť dokonale logické a zároveň dokonale nesprávne. OK? Teda darwinizmus je logickou alternatívou vo vede. Pozrieme sa na darwinizmus a uvidíme, aké sú jeho trhliny. Ale aby sa všetko objavilo naraz, to nie je možné. A tak sme museli zmeniť mienku. Stali sme sa niečím, čo sa nazýva punktuovaní, okamihoví, ekvilibrionisti. Znie to veľmi pekne. To znamená ekvilibrium, dlhé obdobia ničoho a zrazu bum, rýchla zmena, šup, šup, šup. A všetko je tam. A potom to už nie je až tak ďaleko, len jeden krok k vyhláseniu, že ak tam bolo všetko od začiatku, potom to mohlo byť aj čo? Stvorenie. Je tak? Dáva to zmysel? Mohlo to byť aj stvorenie. A je táto myšlienka úplne nová? Nie. On píše, Charles Darwin čelil tejto prekážke svojim gradualistickým tézam, že veci sa menia postupom času, s charakteristickou úprimnosťou, keď napísal v prvom vydaní knihy Pôvod druhov. Zvláštne, že v ďalších vydaniach to zmizlo. Tento prípad dnes musí zostať nevysvetliteľný a môže sa naozaj uviesť ako platný argument proti názorom tu uvedeným. Takže to vedeli od začiatku. Existuje teda niečo ako evolučný záznam, ktorý poukazuje na to, že život sa vyvíjal od jednoduchého po zložitý? Odpoveď je nie. Máme tu plne vyvinuté komplexné organizmy, hneď a naraz. A aj ak sa kreslia takéto evolučné stromy, v skutočnosti žiadne evolučné stromy neexistujú. Máme niečo, čo nazývame evolučné trávniky. Strom má kmeň. To znamená, že začína jedným kmeňom, rastie ďalej a potom sa rozvetví na rôzne konáre. Teda všetko začalo ako niečo jednoduché, vyvinulo sa a až potom sa začali tvoriť rôzne veci. To je údajný strom života. Všetky tieto rozličné tvory všade naokolo mali počiatok v jednom organizme a potom sa z nich vytvorili ďalšie a ďalšie. Toto by veda rada učila, ale žiaľ, nič také sa neodohralo. V podstate tu máme trávnik, všetky steblá, šup, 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 vznikli naraz. Teda vyzerali žaby tak ako dnes? Žaby tak vyzerali vždy, až po začiatok záznamu. Aj ryby, aj žraloky a všetko ostatné vyzeralo tak ako dnes. Myhule a všetky tieto živočíchy vyzerali takisto. Niektoré z nich už síce vyhynuli, ale máme podobné, ktoré existujú dnes a oni ich spájajú dokopy a hovoria, že majú spoločného predka. Ale tento pokus prepojiť ich tu na začiatku je čo?
Je to len dohad. Odkiaľ pochádza? Pochádza z niekoho mysle. Nepochádza z fosílneho záznamu. A je veľmi dôležité, aby sme si to uvedomili. Teda, ak sa pozrieme na plazy, napríklad na korytnačky, nikdy sa nenašla na poli vyvinutá korytnačka, alebo na štvrť, na tretinu, alebo v akejkoľvek fáze niečoho, čo sa vyvíja na korytnačku. Ak sa korytnačka objaví vo fosílnom zázname, je to čo? Korytnačka, plne vyvinutá. Ak sa tam objavia jašterice, sú jaštericami. Hady sú hadmi a tak ďalej. A takto je v celom zázname. Akékoľvek ich spájanie je iba dohadom. Teraz sa pozrime na niektoré kritériá. Evolučné procesy si vyžadujú. Poprvé, vývoj od jednoduchého k zložitému. To by bolo logické, nie? To evolučný proces jednoznačne vyžaduje. Po druhé, evolúcia si vyžaduje vývoj od malého po veľké. To sa nazýva Karoleho zákon. Karole bol vedec, ktorý vyhlásil, všetko muselo byť najprv malé a až potom sa vyvinúť na veľké. Neexistuje iná možnosť. To je logické. Zamyslite sa nad tým. Nezačnete s nosorožcom a neskončíte so žubrienkou. Začnete ako žubrienka a vyviniete sa až po nosorožca. To by bolo logické, nie je tak? A tak toto je dokonale logický záver, ku ktorému by ste dospeli, ak by teda evolúcia bola pravdivá. A po tretie, ak by život vznikol nejakým zázrakom na našej planéte, bác, a zrazu by tu bol, potom by bol iba jeden. A napokon by z neho vzniklo viac a viac a viac životov. Ak je tá teória pravdivá, tak sme začali od nízkej rozmanitosti po vysokú, to je logické, to by sa dalo očakávať. Ale čo v skutočnosti máme? Veru, to tak vôbec nie je. Máme tu neznížiteľnú zložitosť. Zrazu sú tu, bum! A niektoré črty sa ani nedajú zjednodušiť. Jednoducho by nefungovali, ak by boli zjednodušené. A tak musia byť plne utvorené. Všetko tam musí byť. Bum! Niektoré z orgánov a štruktúr v živých organizmoch sú tak komplikované a potrebujú toľko stavebných blokov a častí, že ak nie sú kompletné, nebudú fungovať. A tak bum! Všetko tam musí byť naraz. A tak teda nevidíme vývoj od jednoduchého po zložitý. Všetko vždy bolo zložité. A je tu vývoj od malého po veľké? Nie. Ak sa pozrieme do dávnej minulosti, všetko bolo väčšie a mohutnejšie, ako je dnes. Dnes tu je len zlomok toho, čo existovalo, čo sa týka veľkosti, ako aj rozmanitosti. Dnes vidíme ústup rozmanitosti. Očakávali by sme vývoj od nízkej po vysokú rozmanitosť, ale je to naopak. V minulosti nachádzame oveľa viac tvorov, ako existuje dnes. V skutočnosti ostal tu iba zlomok toho, čo kedy existovalo. Teda zisťujeme pravý opak toho, čo by sa malo očakávať. A to je problém. Stephen Gould vo svojom článku Návrat nádejných príšer, obrovských zvierat, v časopise Nature History, a tam sú najlepší vedci. Stephen J. Gould je už mŕtvy, ale jeho odkaz žije. Kmeňové druhové stromy, ktoré skrášľujú naše učebnice, sú založené na domnienke, čo znamená, že pochádzajú z niekoho mysle. Aj keď sú akokoľvek logické, nie na dôkazoch z fosílií. Teda Darwinova teória tohto, čo by sme očakávali, je logická, ak by bola pravdivá. Ale to nenachádzame. Nachádzame pravý opak. A tie druhové stromy sú založené na domnienke. Teda, keď sa pozriete na fosílny záznam a pozriete sa na evolúciu koňa, znázorňujú to takto. Pôjdete od tohto malého tvora, ktorého predtým nazývali Eohippus, prepáčte, Hyracotherium, a teraz ho volajú Eohippus. Z neho sa potom postupne vyvinú ďalšie formy až po moderného koňa. Tento podivný malý tvor tu dole, Hyracotherium, je tu vyobrazený takto, ale jeho názov bol Hyracotherium, pretože vraj vyzeral ako daman, skalný daman. V skutočnosti to nebolo nič iné ako druh skalného damana. A potom, ak pozrieme na tie ostatné tvory až po kone, usporiadali tie kone od malých po veľké. To je logické. Ale musí to byť aj správne? Ak by som vám dal kopu psích lebiek, teraz si to predstavte, dal by som vám hromadu psích lebiek z každého plemena, na aké si len pomyslíte, a povedal by som, tu ich máte. A vy ste nikdy predtým nevideli psa. A ak by som vám povedal, aby ste mi utvorili evolučný strom, čo by ste spravili?
Usporiadali by ste ich. Ako? Od malej po veľkú. Teda čivava by bola úplne na spodku. Tu je. A ako by ste potom ďalej usporiadali ten strom? Čo by ste spravili? Nuž dali by ste tvory, ktoré mali rovné a zavalité, ploché tváre do jednej skupiny a vetvy. Je to tak? A tak by ste mali buldoga a mopslíka a čo ja viem, boxera a všetkých podobných na jednej strane a v prostriedku by ste mali povedzme masívne, robustné plemená. A napravo by ste mali čo? Asi chudé a dlhé typy. Stavače, Afgány, chrty so svojimi dlhými rypákmi. A mali by ste nádherný strom a bol by dokonale logický. Ale bol by aj správny? Nie, bol by úplne nesprávny. Prečo? Pretože tie psi nepochádzajú od čivavy. V skutočnosti psi pochádzajú z vlka a evolúcia tam neexistuje. Tá rozmanitosť, ktorú dnes pozorujeme, bola v génoch ich predka, od najmenšieho až po najväčšieho. A tak to vôbec nie je niečo, čo by naznačovalo evolúciu. Pochádza to z niečej mysle. A to isté platí tu. Tieto tvory tu boli pochované vo fosílnom zázname v takomto poradí, od malého po veľkého. Áno alebo nie? Odpoveď je nie. Oni tam boli všetky zároveň. Žili v tej istej dobe. A ak dáte vedcovi kopu kostí, on potom z nich v laboratóriu dá dokopy strom. No ten je založený na jeho úvahe. A aj keď môže byť akokoľvek rozumná, ale nie je založená na dôkazoch z fosílií. A to je fakt. A tak dnes máme malé kone? Áno, toto je najmenší kôň. Všimnite si, aký je malý v porovnaní s tou rukou. A tu je najväčší kôň. Toto je rozmanitosť v plemene koní v súčasnosti. Toto nemá nič spoločné s evolúciou. Absolútne nič s evolúciou. Je to prakôň a toto moderný kôň? Nie, oni oba žijú v tej istej dobe. A tu ich máte v celej škále. Tieto kone sú úžasné tvory, ale veľmi sa líšia od ostatných. Toto je špeciálne plemeno koní, ktoré sa dá nájsť iba na Islande. Majú črty, ktoré sú úplne odlišné od črt moderných koní, ale vieme, že aj oni pochádzajú z normálnych koní, ktorých vikingovia vzali na Island pred 1200 rokmi. A tak tieto zmeny, ktoré vidíme, treba vziať do úvahy, ale toto nie je nič iné ako obyčajný kôň. Teraz sa poďme pozrieť na dinosaury a všetky tieto zaujímavé tvory. V časopise Time vyšiel o dinosauroch článok. Budete prekvapení, že takmer všetko, čomu veríte, je nesprávne. Núž to v podstate nie je nič nové. Ako vyzerali? Čím vlastne boli? Boli predchodcami vtákov, tak ako sa dnes tvrdí? Tu je nejaký umelec vylíčil mezozoickú dobu druhohory s týmito tvormi, ako tam pobehujú. Zahynuli v horúcej vode? Ako vyhynuli? Prečo existovali iba v dobe triáz Jura Krieda? Prečo teraz nežijú? Toto je typický strom evolúcie dinosaurov, počínajúc od obojživelníkov a ako sa všetky vyvinuli. A tu sú všetky tie moderné, ktoré sedia na vrchu tohto stromu. Je to pravda alebo dohad? Čo je to? Je to iba dohad, domnienka. Ale nie je to založené na fosíliách. Ako k tomu dospeli? Mali všetky tvory. Všetky sú v týchto vrstvách. Oni si ich vezmú a dajú ich dokopy. Existuje nejaký tvor, ktorý by bol predchodcom stegosaura alebo niektorého z týchto brontosaura, tyrannosaura rexa alebo triceratopsa? Existuje nejaký medzičlánok, ktorý by k ním viedol? Áno alebo nie? Nie. Ak sú tam, sú tam. A týmto končí. To je jediné, čo tam máte. Všetko je plne vyvinuté. Tu v Spojených štátoch sú veľké útvary v Morrisonovej formácii, kde je veľa dinosaurov, ale iba niektorých. Prevažne je tu Allosaurus. Kde sú všetky ostatné? A vraj bol mäsožravcom. Čo jedol? Prečo nie je vo fosíliách aj jeho korisť? Tu je zvláštne zoskupenie fosílií a potom, ak sa na ne pozriete, tieto tvory sú usporiadané v smere toku vody. Tu je Allosaurus. Alebo tento tu hrozný Tyrannosaurus rex. Čo sa stalo s ním? Bol to divoký, nebezpečný dravec? Ako ho vylíčili vo filme Jurský park?
Všetci tam pobehujú a kričia od strachu. Však? Pretože tento hrozný dravec zničil všetko, čo mal v ceste. Prečo z neho spravili hrozného dravca? Kvôli jeho zubom. Však? Ak sa pozriete na tohto tvora, musíte si uvedomiť zo pár vecí. Toto bolo obrovské zviera, ktoré sa pohybovalo na dvoch nohách a malo vpredu dve drobné laby ako ruky. A ak chcel niečo chytiť, čím by to musel chytiť? Svojimi drobnými prednými labami a musel by sa pritom zohnúť a pokúsiť sa to chytiť zubami, zatiaľ čo jeho korisť sa pokúšala utiecť. Viete, vo vede existuje zákon, ktorý určuje, ktoré zviera môže byť mäsožravcom a ktoré nie. Napríklad slon by bol veľmi zlým dravcom. Prečo? Pretože je príliš veľký. Je príliš objemný. A tak má veľa hybnej sily a zotrvačnosti, keď beží. Viete si predstaviť slona, ktorý sa pokúša chytiť gazelu? Gazela si pôjde a slon pôjde a gazela prebehne a slon za ňou ešte ďalších 5 míľ. Potom sa otočí a pokúsi sa vrátiť späť. Zabudnite na to. Slony by boli na nič, nepoužiteľné mäsožravce. A tak čo robia? Jedia rastliny. Dokážem si ešte predstaviť, že by slon bol zdochlinožravec. Možno, ale našiel by dostatok potravy? To by bol katastrofálny život, keď dokonca aj líška schudne, až vyzerá ako hrable, keď nevie nájsť potravu. Je to tak? Teda takéto veľké zvieratá, súdiac iba podľa ich hmotnosti, by boli relatívne neschopné mäsožravce. A potom tie zuby. Ich zuby sú vsadené vo veľmi plitkom žliabku. Teda sú dobré na drvenie, ako nejaké drviace stroje, drvičky. Ale na držanie a trhanie, nuž, mohli by skončiť bez zubov. Neboli by veľmi efektívne. Teda boli tieto tvory naozaj také, aké sme ich spravili? Čerstvé kosti Tyrannosaura rexa. Toto je z časopisu Science. Bolo to, ako by som sa pozrel na kus modernej kosti. Ale samozrejme som tomu nemohol uveriť. Povedal som technikom v labáku, tieto kosti predsa majú 65 miliónov rokov. Ako mohli krvinky prežiť tak dlho? Totižto našli sa kosti, v ktorých boli stále neporušené krvinky. Je možné, aby mali milióny rokov? Áno alebo nie? Toto sú otázky, na ktoré vedci nevedia odpovedať. Možno tieto tvory neexistovali tak strašne dávno. A možno tieto tvory neboli také, ako nám ich vedci líčia. Ak si zájdete do hociktorého múzea prírodnej histórie, uvidíte toto. Pobehujúcich dinosaurov a čo oni všetci robia? Trhajú jeden druhého na kusy. Nie je to tak? Trhajú sa navzájom na kusy. Krvácajú a všade hromada krvi. Jeden kričí a uteká, zatiaľ čo ten druhý mu trhá z boku kus mesa. Také veci uvidíte v múzeách. Tu je ďalšia maľba. Táto pochádza z Britského múzea prírodnej histórie. Tohto tu napadli a je tu veľa krvi a surovosti. A toto vidíte na výstavkách, tam je vidno krv okolo tváre, okolo nôh a také veci. A všetko je tu zobrazené ako veľmi dravé a nebezpečné. Existujú dnes tvory, ktoré majú krátke laby vpredu a veľké nohy vzadu? Áno, máme kengury. Sú to skvelé dravce. Videli ste ich niekedy pobehovať a zabíjať všetko naokolo? A krv je všade naokolo? Nie, nevideli. Totižto ich anatómia nie je na to vhodná. Kde je teda pravda? Bolo to skutočne tak? A ďalej existovali aj malé dinosaury ako tento. Niektoré dinosaury mali iba veľkosť sliepky. Nie veľmi veľké. Vedeli ste, že plazy rastú počas celého svojho života a že sa dožívajú veľmi vysokého veku? Zoberte si napríklad korytnačky. Keby ste mali korytnačku, ktorá má iba niekoľko dní, aká bude veľká? Asi takáto. A ak sa vrátite o 300 rokov, ak sa toľko dožijete, aká veľká bude? Asi takáto. Však? Napríklad na Galapágskych ostrovoch sa nájdu obrovské korytnačky. A čo ak by ste prišli o ďalších 1000 rokov, aké by boli veľké? Boli by poriadne veľké však? Aj dnes máme podivuhodné tvory.
Tu je jeden zaujímavý tvor vystavený v Londýnskom prírodovednom múzeu. Pri porovnaní s okolitými predmetmi je vidno, že tieto tvory boli obrovské. Tento tvor žil pravdepodobne v močiari, chodil po ňom a nachádzal tam potravu. A tu je Triceratops, očividne bylinožravec. Len sa mu pozrite na papuľu. Je presne taká ako papuľa akéhokoľvek tvora, ktorý sa živí rastlinami. Korytnačky majú také ústa a tak toto bol tiež bylinožravec. Ale povedia vám, mal také hrozné rohy. Prečo? Nuž potreboval ich na ochranu. Pred čím? Pred všetkými tými hroznými dravcami. Teda tie obrovské rohy mu slúžili ako obranný mechanizmus. To je to, čo dnes učia mladých ľudí. To je ten obraz, ktorý máme vštiepený do mysle. Haló? A čo je toto? To je chameleón. Ten má tu na vrchu 3 rohy. Toto je moderný Triceratops, malý Triceratops. Aj keď niektoré chameleóny dorastú do značnej veľkosti, asi takej, niektoré sú veľmi malé. Existuje veľká rozmanitosť chameleónov a tieto rohy majú na obranu proti všetkým nebezpečným dravcom. Je to pravda alebo omyl? Veľký omyl. Na čo majú tie rohy? Tieto rohy majú na to, aby vyzerali sexy. Presne tak. Keď sa samica pozrie na tieto rohy, začnú sa jej podlamovať kolená. A to sa tam deje. Toto je v prírode veľmi bežné. Vezmite si napríklad soba. Ako vyzerajú soby v čase ruje? Ako vyzerá samec? Má takéto obrovské parohy. Vyzerá ohromne, však. A čím väčšie parohy, tým je ten sob domýšľavejší, však. A keď príde doba ich ruje a samce si otestujú svoje parohy a samice ich pozorujú a sú veľmi ohromené úžasom a samec s najväčšími parohmi vyhráva, tak ako mladí muži dnes s najlepším účesom zbalia dámy. Tak to funguje. Všetko tak funguje. Ale čo sa stane s ich parohami, keď skončí ruja? Odpadnú im. No čo ak by naozaj slúžili na obranu pred zlými dravcami? Mali by problém celý zbytok roku však? Nemali by sa čím brániť. A táto myšlienka sa vtlka ľuďom do hlavy. Myšlienka, ktorá nie je založená na realite. Tieto tvory sa pravdepodobne nelíšili od jašterov a tvorov, ktoré existujú dnes, boli iba väčšie. Všetko bolo väčšie. Našli sa vajcia dinosaurov. Áno. A múzeá ich zobrazujú v ich hniezdach, ako sa liahnu a predstiera sa, že všetko je normálne. A áno, tieto vajcia sa nachádzajú. Ale ako sa tieto vajcia vyskytujú vo fosílnom zázname? Všetky sú nanesené do veľkých korít. Všetky sú pochované v nánosoch katastrofickej záplavy. Neexistuje nič v prirodzenej zostave, čo by zobrazovalo všetko tak, ako je to dnes. Stopy dinosaurov na mnohých miestach. A ak sa pozriete na to, ako sú tieto otlačky utvorené, zdá sa, že všetky zvieratá v minulosti išli hore kopcom, pretože sa zdá, že väčšina stôp ide do kopca. Nemôžete sa pozerať na dnešnú topografiu, musíte sa pozrieť na to tak, ako to bolo, pretože odvtedy tá zem mohla klesnúť alebo stúpnuť. Takže keď tieto zvieratá urobili tieto otlačky, urobili ich v bahne a zdá sa, že všetky utekali do kopca. Prečo by zvieratá utekali do kopca? Čo dokáže prinútiť zvieratá utekať do kopca? Že by stúpajúca voda? Je taká možnosť? Existuje vyše 100 publikovaných teórií o tom, ako vyhynuli dinosaury, od fascinujúcich až po absurdné. Vysvetľuje niektorá z nich smrť dinosaurov? Aké sú fakty? Prečo sa toľko teórií snaží vysvetliť to, čo je dokonale samozrejmé? Totiž všetky dinosaury, ktoré sa našli, sú pochované v obrovských záplavových oblastiach, nánosoch, nanesené vodou do svojej polohy, dokonca aj orientované v smere prúdu záplavovej vody. A akékoľvek vajcia, čo sú tam, sú nanesené vodou do svojej polohy. Ale vraj žiadne z nich nezahynuli počas záplavy. Dáva to zmysel? Mne to nedáva žiaden zmysel. A potom prídeme k vtákom. Ale vtáky sú veľkou témou samé o sebe a tak si ich necháme na nasledujúcu časť. Druhá časť.
Dobre teda, pochádzajú vtáky z dinosaurov? To je veľmi zaujímavá otázka. Vedci tvrdia, že áno. To je aspoň to, čo sa učí. To sa učia deti v školách. Veru áno. Tu sú oviraptory a velociraptory. A všetky tieto zvláštne tvory všade naokolo zobrazené, ako sa starajú o svoje vajcia. A máme fosílie, kde sú perá a vraj bola tu premena z dinosaurov na vtáky. Archaeopteryx, veľmi slávna fosília. Dnes je všeobecne uznávané, že Archaeopteryx bol vták s plne vyvinutým perím a sánkou. Tu je dnešný hlavný kandidát na tú premenu. Toto je Sinosauropteryx. A tu je jeho fosília a ak sa pozriete pozorne, uvidíte tu tieto malé predmety, ktoré sa podobajú na otlačky pier, hoci vôbec nie je jasné, že je to perie. Pozrieme sa, čo hovoria najlepší vedci v tomto poli. Toto bolo vydané v časopisoch ako Science, ktorý je na tej istej úrovni ako Nature, čiže známe časopisy. Nový výskum ukázal, že vtákom chýba embryonický palec, ktorý mali dinosaury, a to poukazuje, že je takmer nemožné, aby tieto dva druhy boli blízko príbuzné. Tu je ďalší citát. Tým pod vedením experta na vtáky Alana Feducia, vedúceho biológie na Univerzite Severnej Karolíny, skúmal vtáčie embryá pod mikroskopom a publikoval svoje poznatky v časopise Science. Tým pod vedením Johna Rubena, experta na dýchaciu fyziológiu na Univerzite štátu Oregon, analyzoval fosílne obrysy Sinosauropteryxových vnútorností. Jeho mechovité pľúca sa nemohli vyvinúť na vysokovýkonné pľúca moderných vtákov. Vidíte, tu ide o viac ako len o perie. Ruben a expert na staroveké vtáky Larry Martin sa domnievajú, že tie tzv. Črty peria sú v skutočnosti ošúchaným, roztrapkaným kolagenovým tkanivom pod kožou. Takže je možné, že to vôbec nie je perie. Expert na perie Alan Brush z Univerzity štátu Connecticut poukazuje, že im chýba organizácia, ktorá sa nachádza v modernom perí. Takže toto vôbec nie je perie? To nám tu vravia? Ak sa pozrieme napríklad na pľúca, o ktorých sme hovorili, cicavce majú takéto pľúca, kde vzduch ide do malého vaku, akoby do balónu. A keď sa nadýchnete, ten balón sa naplní, keď vydýchnete, ten balón sa vyprázdni. A tak si teda naplňujete pľúca. Teda za každým, keď sa nadýchnete, miešate vzduch zvonka so vzduchom, ktorý už je v pľúcach. A tak je tam menej kyslíku, ako keby sa ten vzduch nemiešal. Keď sa vyberiete do hôr a vystúpite do určitej výšky, zrazu sa vám ťažko dýcha. Prečo? Pretože vzduch je tam rečí, je tam menej kyslíku. A okrem toho vaše pľúca zmiešavajú vzduch. Ak teda idete na Mount Everest, čo si budete musieť vziať so sebou na prežitie? Kyslíkovú fľašu. Musíte si vziať kyslíkovú fľašu. A potom tam stojíte s tou kyslíkovou fľašou a snažíte sa prežiť. A ako tam stojíte a obdivujete výhľad, zrazu počujete... A čo letí nad hlavou? Krdeľ divých husí. A vy si poviete, čo tie husy majú, čo ja nemám? Ako to, že oni tam môžu dýchať a ja nie? Nuž vtáky majú odlišné pľúca. Oni nemajú tie vzduchové vaky, kde sa im mieša vzduch, tak ako v našom prípade. Vtáky majú viacero vakov pred pľúcami, ako aj za pľúcami, a vzduch prechádza priamo cez malé trubky. Takže anatómia a fyziológia pľúc vtákov je úplne odlišná v porovnaní s pľúcami plazov alebo cicavcov. Takže jedni sa nikdy nemohli vyvinúť z tých druhých. Taktiež ich perá sú vysoko zložité štruktúry a nikdy by sa nemohli vyvinúť postupne, aby boli účinné. Buď tam museli byť plne vyvinuté, alebo by boli nepoužiteľné na let. Buď jedno, alebo druhé. Takže tu je obrovský problém vo fyziológii. Tu sú ďalšie výroky. Stors Olson, kurátor vtákov v Národnom prírodovedeckom múzeu v Smithsonovom inštitúte, napísal odpoveď na článok z časopisu National Geographic, ktorý vytruboval do sveta, že je faktom, že vtáky pochádzajú z dinosaurov. Počúvajte, že čo im tento expert napísal. Obrázky, na ktorých sú dinosaury s perím, sú jednoducho výmyslom a nemajú miesto inde než v sci-fi. Povedia vám niečo také na školách? Áno alebo nie?
Nie, nikto sa to nedopočuje. Šíri sa tam iba jednostranná propaganda. V skutočnosti toto je neférová veda, pretože je založená na klamstve. Predstavu dinosaurov s perím, ako aj pôvod vtákov z teropoda, aktívne propaguje káder zanietených vedcov, ktorí spolupracujú s určitými redaktormi v časopisoch Nature a National Geographic. Takže sa zdá, že vo svete vedy existuje nejaká agenda, ktorí sa sami stali otvorenými, veľmi zaujatými apoštolmi viery. Pravda, ako aj podrobné vedecké skúmanie dôkazov, boli medzi prvými obeťami v ich programe, ktorý sa teraz rýchlo stáva jedným z najväčších vedeckých podfukov, podvodov našej doby, paleontologickým ekvivalentom studenej fúzie. Nič takého neexistuje, no napriek tomu sú naše deti tomu vystavené každý deň. Tu píše Alan Feduccia, vedúci oddelenia biológie na Univerzite Severnej Karolíny. On píše, že je biologicky nemožné, aby sa schopnosť lietať vyvinula z takých veľkých dvojnožcov so skrátenými prednými končatinami a ťažkými vyvažovacími chvostami. To je presne opačná, nesprávna anatómia na lietanie. Pôvod vtákov z teropoda, dinosaura, bude podľa môjho názoru najväčšou hanbou paleontológie 20. storočia. Myslíte, že vedci to vezmú do úvahy? O tom pochybujem. Ďalej budú kázať a učiť to svoje, pretože to je jediné riešenie, ktoré majú. Pretože odkiaľ by potom pochádzali vtáky, ak nie z niečoho? Pretože oni Boha nikdy neuznajú. Neuznajú stvorenie. Zložitosť musela spadnúť z oblakov. A čo je toto? Toto sú slávne kamene Ika z Peru. A čo je na nich? Na týchto kameňoch sú kresby z dávnej indiánskej civilizácie. A čo je to na nich? To je triceratop, ak dobre vidím. A tuto môžete vidieť dokonale jasne. Toto sú lietajúce plazy. Toto sú pterodaktyly. O tom nie je pochýb. A tu na nich lieta človek? Veľmi zaujímavé. A na tých kameňoch Ika sú rôzne zaujímavé tvory. Je možné, že človek a tieto tvory existovali v rovnakej dobe? Odkiaľ potom pochádzajú všetky tie legendy o drakoch a bojoch? Viete, že starovekí spisovatelia, ktorí vôbec nepísali o vede, pretože boli básnici alebo historici, písali tak všeobecne a iba tak mimochodom spomenuli, že tieto tvory, ktoré nazývali drakmi, žili v Afrike alebo v džungliach tu a tam. Existuje veľa takých prípadov, kde sa nájdu záznamy takých pozorovaní. A potom tu máme tieto zvláštne veci. Ja osobne neverím, že jaštery v minulosti sa líšili od jašterov, ktoré existujú dnes. Ak si napríklad vezmete túto modernú jaštericu, ktorá existuje dnes, baziliška, ktoré behajú cez potoky v džungliach, ak sa pozriete na tohto tvora, nevyzerá ako zo sci-fi? Nie je zlatý? Myslím, že je veľmi chutný. Ale si predstavte, že nejaký paleontológ nájde z neho fosíliu. Čo by s ňou urobil? Zrazu by to bol najhroznejší tvor pod slnkom. Pričom v skutočnosti je to malé, milé stvorenie, ktoré si tam sedí a je tam na potešenie oka. George Gaylord Simpson, jeden z dekanov evolúcie, vraví: naznačuje sa, že všetky zvieratá sú dnes špecializované a že ich základné formy, ktoré sú podstatou veľkých evolučných vývojov, absentujú. V skutočnosti všetky zvieratá vždy boli viac menej špecializované a nejaké všeobecné základné formy sú iba bájkou alebo abstraktom, preľudom. Čo to znamená v jednoduchej reči? On vraví: niečo ako jednoduchý tvor, ktorý sa vyvinul na zložitého, neexistuje. Je to mýtus. Ak sa pozrieme na fosílny záznam, všetko je zložité naraz. Čo máme dnes vo svete? Vedci súhlasia, že svet čelí hromadnému vyhnutiu živočíchov. Štvrtina cicavcov čelí vyhnutiu. Ostáva iba 10% veľkých morských rýb. To je to, čo svet vie. A toto je overeným faktom. Teda všetko mizne. A to vysvetľuje, prečo bolo v minulosti všetkého viac ako dnes. Nedáva to zmysel? Ak pomaly všetko vyhubíme, alebo všetko vymrie, skôr či neskôr nám zostane čo? Nič.
Prirodzený výber a prežívajúci silnejší konajú skvelú prácu v odstraňovaní všetkého z planéty. Teda ak sa pozrieme do minulosti, bol to oveľa väčší a pestrejší svet, ako máme dnes. A vedci úmyselne prekrúcajú tú skutočnosť. Im sa to tak nezdá. Tie tvory jednoducho existovali a tak mladí ľudia, ak by sa svet obnovil na taký, aký bol v minulosti, to by bola nádhera. Koľko rôznych tvorov by tu bolo? Ak sa pozriete na fosílny záznam, sú tam zvláštne tvory, ktoré dnes neestvujú. Čo sú to amonity? Amonity sú veľmi, veľmi zložité, sépiovité živočíchy, ktoré žili v mušli a plávali si po mori tak ako moderné sépie alebo kalmary bez mušlí. Takže sú tam tieto tvory, ktoré sú zložité, nič na nich nie je jednoduché. Toto sú trilobity, vylíčené ako starobilé a ako prvé organizmy, ktoré sa vyvinuli, čo sú hlúposti, pretože ako sme videli, všetko tu bolo naraz. A aké sú to tvory? Toto sú článkonožce veľmi zložité, dnes už nežijú, ale na nich nie je vôbec nič jednoduché. Vrtali si tu tunely a mali na to všetko vybavenie, ktoré potrebovali. Toto je Nautilus, pradávna tzv. Žijúca fosília. Toto je živý a tu je fosília, boli identické, nič sa nezmenilo. Ak sa pozrieme na morské organizmy a na ostnatokožce ako morské hviezdice a krehké hadovice a všetky tieto tvory, tu je ich fosília. Tu je živý tvor, nič sa nezmenilo. Nič. Keď sa nájdu v zázname, vyzerajú tak a dnes žijúce vyzerajú tak. Toto sú niektoré z fosílií, ktoré môžeme pozorovať. Všetko je identické s tým, čo existuje dnes. Nič sa nezmenilo. Teda, kde je ten príbeh o vývine z jednoduchého na zložité? Neexistuje. Buď tam ten tvor je, alebo nie je. Pozrite na tieto krinoidy, ľaliovky. Toto sú morské ľalie, veľmi zložité. Presne také isté v minulosti ako dnes. Tu sú mušle vo fosílnom zázname, tu sú živé. Tu je fosília korytnačky, tu je živá, žiadna zmena. Vôbec nejaká zmena. Fosílie, živé tvory, identické. Krab trnistý, tak ako vraj vyzeral pred miliónmi rokov, a dnes nezmenený. Pajazíček údajne spred miliónov rokov a dnes nezmenený. Latiméria podivná. Toto je ryba, ktorú poprvýkrát objavil Smith v Afrike a povedal, toto je živá fosília. Toto je vraj ryba, tvor, z ktorého sa vyvinuli pozemské živočíchy. Takto vyzerali a keďže majú také malé nohy, dokázali chodiť. Ale dnes existuje veľa rýb, ktoré to dokážu, nie len táto. Všetky ropušnice majú niečo ako malé nohy a tak sa môžu pohybovať po skalách. Takže neboli to predchodcovia pozemských tvorov, niektoré dokonca dokážu aj skákať. Nie je to fascinujúce? Pozrite sa na veľkosť tohto žraloka. To je fosília. A toto je súčasný žralok. Nič podobné dnes neexistuje. Tento je obrovský. A toto je zub z jednej fosílie. Je poriadne veľký. Nič také dnes neexistuje. Hrozivý biely žralok je iba slabý odvar v porovnaní s týmto tu. Skutočne. Iba slabý odvar. A tu je hatéria. To je slávna trojoká jašterica z Nového Zélandu. Presne taká, ako je dnes, sa nachádza aj vo fosílnom zázname. A tieto tvory tuná, obrovské galapágske korytnačky, sú vo fosílnom zázname presne také, aké sú aj dnes. Spomenul som tieto tvory, tieto nádherné leguány. Ak by žili 1000 rokov, do akej veľkosti by narástli? Veru pravdepodobne by naplnili túto sálu. To by bolo strašné. Alebo ani nie? Čo tieto tvory jedli? Sú to dravé, nebezpečné dinosaury? Nuž, ak by ich nejaký vedec vykopal, to by o nich povedal. Vykreslili by ich v múzeu plných krvi však? Ale čo v skutočnosti žerú? Morské riasy. To je ich strava. Nikto by si to nepomyslel. To žerú. Alebo galapágske pozemské leguány. Áno, niektoré žerú rastliny, niektoré mäso. Pozrieme sa na to v ďalšej lekcii. Jedovaté kôrovce gila, pásovce armadily, vačice oposumy, krokodíly. Presne ako vyzerajú dnes, tak vyzerali aj v minulosti. Žiadna zmena. Vôbec žiadna. A my si myslíme, že krokodíly sú veľké, ale viete čo? Krokodíly, čo žijú dnes, sú hračkami v porovnaní s tými, čo žili v minulosti. Chcete vidieť ten rozdiel? Ukážem vám ten rozdiel. Pozrite sa na tieto obrovské pásovce armadily.
Tu je fosília krokodíla, čo sa našla, a toto je dospelý dnešný krokodíl. Nie je tam žiadny rozdiel v anatómii, teda žiadna evolúcia. Je medzi nimi iba jeden rozdiel. Aký? Že tento tu je ozrutný. Je taký veľký, že si to ani nedokážete predstaviť. Ak by ste natrafili na tohto krokodíla, určite by ste si pamätali, že ste videli krokodíla. Ide z neho strach. A prečo je taký veľký? Prečo je tak veľký? Je to evolúcia? Čo tvrdí evolúcia? Že všetko sa vyvinulo ako? Z malého na veľké. Ale v skutočnosti to nie je tak. Ideme z giganta na malú hračku Tinkertoy. Asi vyzerám veľmi starý, keď poviem Tinkertoy. Už dnes neexistujú, ale máme Lego hračky. Dobre, takže čo sa stalo? Prečo je tento tvor taký veľký? Možno podmienky v minulosti boli ideálne. Všade bolo veľa jedla, všetko bolo dokonalé, teplota bola výborná a mali veľa času na rast, bez toho, aby ich niekto chcel vymazať zo zemského povrchu. A tak tam boli. Obrovské. Obrovské. To nie je evolúcia, to je devolúcia. Ideme dolu kopcom. Pozrime sa na svet hmyzu. Toto je fosília hmyzu s rovnými krídlami. A vedci vravia primitívne. Primitívne. Prečo primitívne? Pretože podľa nich tie krídla sú iba modifikovanými šupinami. Veľký problém, veľký problém. Pretože šupina a krídlo sa nevyvíjajú z tých istých anatomických vrstiev. Veľký problém. Jedno sa nemôže vyvinúť z toho druhého, ale vedci musia od niekiaľ dostať krídlo. Teda je to vraj modifikovaná šupina. Tento tvor si nedokáže zložiť krídla, samozrejme. Ak by si vedeli poskladať krídla a schovať ich pod nejaký kryt, to by bola lepšie vyvinutá črta však. Teda podľa nich toto musí byť primitívne. Zaujímavé, ako uvažujú. Takže čo je to? Rovné krídlo, ktoré sa nedá zložiť, ohnúť ani schovať. Primitívne alebo vyspelé? Tvrdia, že primitívne. Je to tak? Nie. Totiž všetky sa objavili v rovnakom čase. Teda opäť, toto je výplod uvažovania vedcov. Alebo táto osa dokonale vyvinutá, ale má rovné krídla. Primitívna? Nie. Prečo by bola? Alebo táto, tu je fosília, tu je súčasná. A ak sa pozriete na tohto tvora, poviete si, je primitívny, pretože nemá zložené krídla. Ale vedeli ste, že vedci vychádzali z dizajnu krídiel vážky, keď vyvíjali helikoptéru? A pritom helikoptéra nedokáže ani len zlomok toho, čo dokáže vážka. Tento tvor si môže lietať takto, akokoľvek len chce. Je to úžasné, jej dizajn je dokonale udivujúci. Je taký dokonalý, že ho nedokážeme ani len okopírovať. Ale vraj je primitívny? Prečo? Pretože má rovné krídla. A ak si nejaký tvor dokáže zložiť krídla, ako napríklad tento chrobák, to je vyspelé? Prečo sa potom chrobáky a vážky vyskytujú vo fosílnom zázname v rovnakom čase? Alebo ďalší problém. Prečo nachádzame včelie a osie hniezda vo fosílnom zázname dávno predtým, ako existovali rastliny s kvetmi? Čo jedli? Čakali 50 miliónov rokov na jedlo? Myslím, že tu je problém. Tu je modlivka a toto je jej fosília. Nezmenená, nič sa nezmenilo. Tu máte oko hmyzu. Jedno z najzložitejších štruktúr známych na svete. Toto oko samozrejme funguje úplne inak ako naše. Už naše oko je už nočnou morou pre evolucionistov. Ale toto je pre nich ešte nepochopiteľnejšie, pretože sa skladá z perfektne tvarovaných miniatúrnych zrkadiel a každé jedno musí byť dokonalé, aby fungovalo. Také niečo sa nemohlo časom vyvinúť. A sú tam stovky tých zrkadiel a všetky odrážajú svetlo. Úplne dokonale. Vedeli ste, že NASA použila toto oko pri dizajne zrkadiel v teleskopoch, ktoré používajú vo vesmíre? Použili toto oko ako model, pretože je absolútne dokonalé. Ako zrazu vzniklo? Len tak? Pretože nie je možné, aby sa mohlo vyvinúť postupne, aby fungovalo. Buď tam je, alebo nie je. A existujú vo fosílnom zázname nejaké dôkazy o vývoji oka? Nie.
Tu je pravdepodobne najprastarejší hmyz, aký sa našiel, a tu je jeho oko. Je tu v jantárovom skle a jeho fosília je dokonale uchovaná. Dokonale. Žiadna zmena. Tu je ďalší hmyz v jantári, nezmenený. Tu je v jantári cvrček, nezmenený. Nenašli sa vôbec žiadne dôkazy o nejakej zmene. Toto je mravec. Nečudo, že tento mravec vraví tomuto mravcovi: Fred, to je neuveriteľné, je to už 60 miliónov rokov, čo som ťa naposledy videl, a ty si sa vôbec nezmenil. Teda je pravda to, čo nám vedci tvrdia, že sme sa vyvinuli z jednoduchých na zložitých? Je to pravda? Nie. Vedci sami tvrdia, že všetko bolo od počiatku zložité. Nie je nič také ako vývoj z jednoduchého na zložité. Neexistuje to. A je pravda, že sme sa vyvinuli z malých na veľkých? Nie. Zmenili sme sa z veľkých na malých. Teda ideme hore kopcom alebo dole kopcom. Ideme dole kopcom. Je pravda, že život sa vyvíja od nízkej rozmanitosti po vysokú? Nie. Vyhynutím mizne stále viac a viac a viac a viac živočíchov z našej planéty. A vedci kričia na plné hrdlo, že ak to nezastavíme, nezostane nám nič. Ideme od vysokej rozmanitosti po nízku a je pravda, že zvieratá sa v zázname vyskytujú postupne, alebo sa tam vyskytujú odrazu a naraz? Čo odhaľujú vedecké dôkazy, o ktorých sme tu diskutovali? Že sa objavujú odrazu a naraz. Zamyslite sa nad tým všetkým. Ja si to nevymýšľam. Bol som evolucionistom, veril som v evolúciu, v skutočnosti som nenávidel Boha. Nechcel som s ním mať nič spoločné a nemal som na výber iba byť evolucionistom, pretože som Boha vypustil z rovnice. Nemal som na výber, nebol som pokrytcom, iba som hľadal riešenie a evolúcia bola jediná dostupná možnosť. No dokonca aj ako evolucionista som sa musel zmeniť z gradualistu na ekvilibrionistu, punktuovaného, okamihového ekvilibrionistu. Prečo? Pretože fosílny záznam mi nehovoril to, čo mi mal hovoriť. Jednoducho to nedokáže, tak ako ste videli zo samotných citácií vedcov. A tak som sa musel zmeniť. Teda, o čo tu ide? Ak tu bolo od počiatku všetko, nie je rozdiel medzi takou evolúciou a stvorením okrem toho, že vynecháte čo? Boha. Presne tak. To je jediné, čo sme vynechali. Boha. Oni to nazývajú náhly výbuch evolučnej tvorivosti. Len vynechali z rovnice Boha. Tak je to. Teda existuje Boh, alebo neexistuje? Nuž rozhodnite sa sami. Toto je veľvičia. Veľvičie sú rastliny, ktoré nezomierajú, iba rastú, rastú a rastú, až kým nie sú veľmi, veľmi staré. A máme tu obrovské veľvičie v namíbijskej púšti a oni nám vravia niečo o tom, ako dlho všetko existuje. A ak sa pozriete na najstaršie stromy na svete, čím je známa borovica ostitá, koľko rokov majú najstaršie stromy? Už najstaršia veľvičia má asi 4 až 5 tisíc rokov. Najstaršia borovica ostitá, koľko má rokov? 4 až 5 tisíc rokov. Nedávno tvrdili 6 tisíc, ale potom si uvedomili, že nepočítali správne letokruhy. A tak dnes každý súhlasí, že má 4 až 5 tisíc rokov. Tak veru. Alebo ak zájdete do Redwoodského národného parku, čo nájdete? Obrovské stromy. Naozaj obrovské. A toto sú lesy prvej generácie. Tieto stromy sú úžasné, lebo majú ohňovzdornú kôru. Teda ak sa aj lesom preženie požiar, tieto stromy prežijú. Sú to lesy prvej generácie, teda pred nimi nebolo nič. Koľko rokov majú najstaršie stromy na našej planéte? 4 až 5 tisíc rokov. A ak sa pozriete na riečne systémy na svete, vy tu máte rieku Mississippi. Tečie dolu s pádom a uloží všetky nánosy v Mexickom zálive a tam sa nedeje žiadna subdukcia. Bahno sa odtiaľ neberie. Všetko je pekne uzavreté a tak všetko, čo Mississippi priniesla so sebou, je kde? V Mexickom zálive. To isté platí pre Níl. Všetko, čo Níl so sebou priniesol, je kde? V Stredozemnom mori.
A ak sa pozriete na ústie Nílu, uvidíte obrovskú deltu, kde sa všetky tie nánosy počas celého veku usadili. A vedci vedia presne, koľko tých nánosov rieky prinášajú so sebou, pretože ľudia stavajú v riekach priehrady a tieto priehrady sa napokon naplnia nánosmi a potom už nie sú priehradami, sú na nič. A tak musia zistiť, či to dáva ekonomický zmysel tam postaviť priehradu. A robia to tak, že dajú do vody siete a sondy, aby odmerali, koľko materiálu rieka prináša so sebou za rok. A robia to počas niekoľkých rokov, aby vypočítali, koľko rokov to potrvá, kým priehrada bude k ničomu. Dáva to zmysel, či nie? A tak to spravili aj s Nílom. A potom si už len vezmete satelitný záber a môžete zistiť, koľko nánosov so sebou Níl priniesol počas svojej celej existencie. A viete čo? Neexistuje žiadna rieka, ktorá má viac ako 4 až 5 tisíc rokov. Taká neexistuje. Neexistuje ani žiadna rastlina, ktorá má viac ako 4 až 5 tisíc rokov. No vy možno poviete, ale počkaj. Máme archeologické dôkazy, máme nálezy z rôznych miest z Číny, ktoré nasvedčujú, že všetko je podstatne staršie. Áno, keď som bol školák, učili nás to. Keď sme mali egyptológiu, vraveli čo? Že Egypt existoval koľko tisíc rokov pred Kristom, pred našim letopočtom. A potom, ako sa tie nálezy nahromadili, čo sa stalo s tými vekmi? Čo sa s nimi stalo? Čo sa stalo s vekmi v Číne? Čo sa stalo s vekmi v Egypte? Čo sa stalo s vekmi v Mezopotámii? Čo sa s nimi stalo? Začali sa skracovať a teraz... Ak sa niekto opováži povedať 3000 rokov pred Kristom, mimochodom to je iba 5000 rokov od dnes, dajú preto plus, mínus. Prečo? Pretože dobre vedia, že za pár týždňov sa tá doba skráti. Prečo? Viete, v minulosti sa uvádzali králi v poradí vládnutia. Povedzme, tento kráľoval tu, ten tam, ďalší tam, tamten tam. A tak mali dlhý zoznam kráľov a dlhú dobu, pretože vedeli, že tento kráľ kráľoval toľko rokov a tamten toľko. Dlhý čas. A potom jedného dňa zistili, že hops. Áno, otec aj syn panovali v rovnakom čase, naraz. Alebo otec s 3 synmi panovali naraz a čas sa skrátil. A potom sa skrátil ešte viac. A tak tu napokon máme veľmi zaujímavý scenár. Vezmite si napríklad históriu Európy. Ak tu človek existuje milióny rokov, prečo potom dokážeme vysledovať históriu Európy iba na niekoľko desaťročí, storočí a možno 1000 alebo 2000 rokov pred našim letopočtom? A predtým nič. Anglicko. 2000 rokov pred našim letopočtom na tom ostrove nič nebolo. Nič sa tam nedialo. A tak tu máme skutočne zaujímavý fenomén. A tieto stromy, áno, sú obrovské. Dá sa cez nich prejsť autom, ale čo je podstatné je to, že všetko sa objavilo naraz. Všetko bolo plne vytvorené. A neexistuje nejaký dôkaz o zmene z jedného druhu na iný. Existujú presvedčivé vedecké dôkazy, že jeden druh sa nevyvinul z iného, ako to učia na školách každý deň. A ja verím, že títo vedci majú jeden základný problém. A to, že nepripúšťajú existenciu Boha. To je celé. To bol aj môj problém. Odmietal som existenciu Boha. A to nemá nič spoločné s vedou. Veda sa tak presunula do oblasti domnienky a viery. A vy sa teraz môžete rozhodnúť, komu budete veriť. Voľba je na vás. Ale nemusíte byť vystavení klamstvám, ktoré robia nejakú teóriu dôveryhodnou. Ďakujem.